Pri doprave ešte zostaneme. Nasledujúca informácia však vodičov určite nepoteší. Na základe informácií poskytnutých okresným úradom v Žiline prinášame urgentnú správu o uzavierke cesty pod Strečnom. Na základe vyhodnotenia kritickej geotechnickej situácie u skalného bloku v nesanovanej časti skalného brala v obci Strečno pod Hradom na cestou 1/18 bude na území obce Strečno vyhlásená mimoriadna situácia. Za účelom ochrany života, zdravia a majetku bude preto dňom 16. júla, teda v nedeľu od 8. hodiny ráno, cesta pod Strečnom až do odvolania úplne uzavretá. Cesta bude uzavretá smere od Žiliny pod parkoviskom pod Hradom Strečno a v smere do Vrútok za Dubnou skalou v mieste obojstranného parkovania. Motoristická verejnosť bude počas úplnej uzávierky využívať riadne označené obchádzkové trasy. Na miestach uzavretia cesty budú počas uzávierky nepretržite hliadkovať policajti a upozorňujeme, že zákaz platí aj pre chodcov a cyklistov.